Gratulácie víťazcu. Myslím si, že chceli sme vyhrať. No, Olomouc hral posledné zápasy dobrú hádzanú, čo som videl videa. Takže som dievčatá pripravoval na to, že to nebude ľahký zápas. Nakoniec žiaden zápas nie je ľahký. V každom treba podať dobrý výkon, pracovať tvrdo na tom, aby ten výsledok bol taký, aký chceme. Škoda, že som zranila Lucka Tobiašová, nedohrala, takže tá nám tam na tej strednej spojke chýbala. Tak som využil až tú ďalšiu alternatívu, že tam ešte potom hrala aj Dominika Dahorňáková. Trošku chvíľu je to trvalo, kým sa tam zase udomácnila. On to nie je také ľahké na tej strednej spojke. Tam bolo škoda, že sme urobili viacero technických chýb, takých úplne jednoduchých, nevynútených, ktoré by hráčky tej kvality, aké máme my, nemali robiť. Ale myslím si, že v tom druhom polčase tam už tá prevaha bola jednoznačná, zahrali si všetky hráčky a ja osobne som s tým víťazstvom, som spokojný, samozrejme s tými nedostatkami, ktoré tam sú, na tom budeme pracovať.